Mesto Holíč vybudovalo v priebehu niekoľkých rokov na miestach, kde sa sústreduje väčší počet detí a mládeže moderné ihriská a športoviská. Tie poskytujú ideálny priestor na ich športové vyžitie. Tu získavajú deti zručnosti, rozvíjajú talent a rodia sa ich prvé víťazstvá. Ihriská si však vyžadujú pravidelnú údržbu. My upravujeme každoročne tieto športové ihriská, no ale v tomto roku to bolo, myslím, že v najhoršom stave, konkrétne to ihr, ihrisko, na ktorom sa nachádzame teraz, to je ihrisko na Marii Terézii. Môžem povedať si toľko, že tých ihrisk je vlastne v meste 5, to je na Marii Terezii, Bóra, SNP, Rapanta a Lúčky. A tá výstavba toho jedného ihriska nie je malý peniaz, ako sa hovorí. Pohybuje sa tak okolo tých 51 tisíc vybudovanie eur jedného ihriska. No a tým vandalizmom vznikajú ďalšie náklady, pochopiteľne. Je aj určité opotrebovanie, musím povedať, že nie je kvalita tých materiálov, ako bola, kedy bývala už. Vidíme to na tých jednotlivých bránkách, lebo skoro na každom ihrisku boli utrhnuté pánty, ale to nebola len únava materiálu, proste športovci, deti sa na týchto bránkách vozia a spôsobujú vlastne tieto úlomy týchto pántov. Taktiež čo sa týka toho oplotenia, tu nás sú treba mantinely a na iných hryskách, keď sa pozrieme, treba na lúčka hrapanta je sieťovina až dolu. Áno, zábrany sieti. Tieto zase, neviem, asi športovcom sa nechce obcházať. Lopta, ktorá preletí cez túto sieť, tak povystrihovali diery v týchto pletivách a museli sme ich nahrázať. Jedni síce boli nekvalitné, tie sme nahradili, takže tie opravy na to jedno ihrisko sa pohybujú rádovo niekedy od 2 až do 5 tisíc eur. No keď to tak spočítame, za 5 ihrisk pomaly by bolo, mohlo sa vybudovať jedno nové. Len správcu dať na tieto ihriska 5 ihrisk denne, možno by to nebol problém ani, možno finančný, ale ten správca by to musel obrazne vártovať aj v noci. A to už určité náklady sú. Takže nie je to reálne, aby na každom ihrisku v meste Holíč bol správca. Skôr záleží to na tých, ktorí to ihrisko, nazveme ho multifunkčné, využívajú, aby sa k tomu správali tak, ako sa myslím správajú k vlastnému majetku. Vidíme to, je to no, vykopané jamy tu boli v tráve tie panty som hovoril po utrhané siete. A keď sa pozrieme aj teraz, čo tu je s prepáčením špačkov, igelitových tašiek, pozrite sa. Takže, ale to už je tými ľuďmi. Mm. Pohyb a šport je dôležitý. Zámerné poškodzovanie týchto ihrísk znemožňuje ich plnohodnotné využitie. Ja by som chcel poprosiť občanov v mene mestskej polície, aby v prípade zaznamenania nejakého protiprávnej činnosti, napríklad vo forme vandalizmu, ničenia mestského majetku, aby toto oznamovali, nebali sa oznámiť na linku 159 mestskej polície alebo na linku 158 štátnej polície, pretože mnohokrát to, ten, ten zákrok priamo je najefektívnejší a nie až keď sa zistí, že je poškodené, vtedy sa málo kedy podarí zistiť vidnika toho priestupku alebo trestného činu. Zároveň by som apeloval na rodičov, aby viac dohliadali na tie svoje deti, aby ich sledovali, napríklad aj pohľadom z okna, kde sa nachádzajú, čo robia, pretože bežná prax mestskej polície je, je taká, že pri výkone nájdú deti sedieť na detských paralizačkách určených pre maloleté deti a sedia tam názročný, fajčia a podobne. Ďakujem. Niektoré poškodenia sú spôsobené bežným používaním, iné však úmyselným vandalizmom. Pravidelná údržba a oprava týchto športových ihrísk predstavuje nemalú finančnú záťaž pre naše mesto. Ak spozorujete akýkoľvek náznak vandalizmu, neváhajte kontaktovať mestskú políciu.